Samotný Spiš je veľmi dôležitý z hľadiska výskytu krasových foriem, to znamená z hľadiska výskytu jaskyn, či už horizontálnych alebo vertikálnych, to znamená aj priepasti. My sme najprv začali skúmať s organizovanými jaskyniármi zo Slovenskej speleologickej spoločnosti jaskyne na Travertinovom vrchu Dreveník. Našli sme tam krásne archeologické svedectvá, upulzovanie života už pred 7000 rokmi a samozrejme aj v mladšom období, najmä v dobe bronzovej. No a jedného dňa vlastne mi priatelia jaskyniari Šusterovci oznámili, že idú skúmať temnú jaskyňu pod Spišským hradom. Tá správa bola z môjho hľadiska neveľmi prekvapujúca, lebo o tej jaskyni sme vedeli, bola skúmaná už v 19. storočí, ale bratia Šusterovci objavili nový priestor, nový vchod v tejto jaskyni a vošli do dosiaľ neobjavených priestorov a na konci tejto jaskyne v úzkej pukline spozorovali dva kožené mešce s mincami a s ľudskými kostiami. Tak ma samozrejme kontaktovali, urobili sme speleoarcheologický prieskum. Ja som samozrejme vtedy ešte ani len netušil, čo ma čaká, ako vtedy ešte neskúseného jaskyniara, čiže bol to pre mňa krst jaskyniarským ohňom. Vtedy som tam doslova do písmena skoro zahynul, pretože som sa v jednom priestore nasúkal doslova do písmena a nevedel som ani centimetre sa pohnúť, čiže trošku som tam zápasil aj so sebou. Čiže bol to veľký krst jaskyniarsky pre mňa, ale čo už človek neurobí pre vedu. Hej. Išli sme zachraňovať, čo tam objavili. Nálezy sú fantastické. Ľudské kosti spolu s 2 koženými mešcami a s 20 rímskymi mincami. Mince sú datované do 1. až 2. storočia nášho letopočtu. Najstaršia razba patrí do roku 72-73 a najmladšia 193-194. Čiže sú to mince, vlastne tá najmladšia razba je z konca 2. storočia. No pre mňa je veľkým prekvapením skôr tie kožené mešce ako tie samotné mince, pretože mešce sa skúmali v Kožiarskom ústave, výskumnom ústave v Otrokoviciach. Doktor Alois Orlita robil výskum a zistil na týchto mešcoch zvyšky farebných nití žltej, čiernej, modrej, červenej farby. To značí, že dotyčný, predpokladáme, že rímsky kupec, ktorý mal pri sebe tie 2 kožené mešce naplnené rímskymi mincami, bol odetý v pestrofarebných látkach, čo je veľmi zaujímavé. Z tohto, predpokladáme, rímskeho kupca máme asi 70% kostí. Zvyšok kostí ešte v kamennom závale, ale je to veľmi nebezpečné, aby už nikdy v živote asi nikto tam nepôjde a tieto kosti nezíska. Predpokladáme, že mal pri sebe tento kupec aj nejakú zbraň bronzovú, pretože sme zistili na stehnovej kosti zelenú patinu, takú oxidáciu. Predpokladáme, že to bola zbraň. Antropologický výskum ľudských pozostatkov zistil, že išlo o dospelého človeka vo veku 25 až 30 rokov, ktorý bol doslova a do písmena zocelený ranami. Zistil viaceré poranenia, aj vyhojené poranenia, napríklad bodnosečnú ranu na ľavom stehne. Dokonca mal medzistavcové platničky zodraté, krivú chrbticu, čiže prekonával ťažkú fyzickú námahu, čiže evidentne išlo o kupca, ktorý musel prekonávať veľké vzdialenosti a bol, ako sa povie, zocelený ranami. My predpokladáme, že ho tu zastihla nejaká vojnová udalosť, pretože nás na výšine Spišského hradu bolo vtedy hradisko tzv. Púchovskej kultúry. No a pravdepodobne zranený sa mohol ukryť do tejto jaskyne a našiel tam svoju smrť. Tam zostal aj s tým svojim finančným obnosom. Predpokladáme, že išlo o rímskeho kupca, ktorý išiel s nejakým tovarom cez územie Spiša, asi na územie dnešného Poľska. Čo je zaujímavé, to sú najmä tie 2 kožené mešce, pretože na Slovensku sa našlo niekoľko pokladov rímskych mincí, aj o mnoho hodnotnejších, aj zlatých napríklad, alebo väčšie súbory, hej, Vyškovce nad Ipľom a tak ďalej. Neskoro rímske solidy, teda mince z bíne a podobne, to sú zo zlata, hej. A tieto sú zo striebra.
striebra, ale význam tkvie hlavne v tých kožených mešcoch, pretože nájsť tú schránku, v ktorej pôvodne tie peniaze boli ukryté, to je veľmi vzácne. A už z kože, z organického materiálu, to je veľká vzácnosť. Teda tie farebné nitky sú pre vás nejakým signálom istého spoločenského statusu tohto človeka? Určite áno, musel to byť bohatý človek, ktorý určite prosperoval zo svojho obchodu, pretože byť takto krásne odetý v nejakých pestrofarebných látkach, to hociaký barbar si to nemohol v vtedajšej dobe dovoliť, v dobe rímskej. My sme vlastne od vtedajšieho obdobia zaznamenali veľké úspechy na poli speleoarcheológie. Máme množstvo peňazokazeckých dielní, dokonca aj nejaké tie zlaté šperky sme našli v tých jaskyniach a množstvo dokladov o pulzovaní života od staršej doby kamenej cez dobu rímsku až po stredovek a novovek. Ale tento nález je jeden z najvýznamnejších, nielen pre mňa ako pre archeológa a speleoarcheológa, ale vôbec pre dejiny Slovenska. Hej. Takýto nález z doby rímskej priamo v jaskyni a tak hlboko v útrobách hradného brála Spišského hradu. Keby v stredoveku vedeli, aké obrovské podzemné priestory sa nachádzajú pod Spišským hradom, určite by ten hrad tam nepostavili.